Točičku papať. Máš? A daj papať. Olík, toto daj papať. Olík, skloč, no. A daj papať. Toto daj papať. Točíš? Či fotíš? Ešte daj papať. Ešte daj papať. No, daj papať, daj. Máš to? Ešte dáme? Oli, počkaj, ešte dáme toto. No, ty si vytrhla, no vidíš. Tu máš toto. Toto nie, Oli, listočky si neprosí, listočky nie, to daj toto. Aj toto daj.